Tak pekne zabralo. Veľmi pekne to Danka potiahlo dopredu. Tak Stanley Korita, Raďo Žilík a Dušan Vikor. Stanley sa blíži na svoj skok. Teda zvodidlo, ktoré už je dávno zasypané 4-metrovou vrstvou hliny. To som odhadol, no neberte ma za slovo. Vidíte sa Stanley si spomína, ako preskočil to zvodidlo, ale ten teraz sa oprel do toho tobogánu, do tej kolo končí na čele pred Adrianom Žilíkom, Dušan Vikor momentálne tretí. Tak v takejto trojkombinácii zatiaľ podľa papierových predpokladov sa dá povedať, že ideme túto rozjazdu. Aj keď Stanley tam bol trošku široký, Zdá sa mi, že Aďo každými metrami ten odstup vzťahuje a toto môže byť v záverečnom kole ešte veľmi zaujímavé. Takže 800 metrov Aďo Žilík! No tak! Aďo Žilík je v čele, máme tu prvé rodiace sa prekvapenie na úkor papierového favorita tejto jazdy, a keď treba povedať, že je rovnako tak aj Adrian Žilík, veľmi skúsená persona slovenského autokrosu, už značným odstupom v čele. Aďo Žilík ide do kola. Tak Aďo Žilík v záverečnom kole. To je vylejte ho. Sme sa s Alexom na seba chvíľu pozreli. Ja som si to počítal v nohaviciach, tie prsty, ja sa mi tam zamotal ešte jeden prst. Jeden vlas sa mi tam zamotal. Každopríklade Adrian Žilík víťazí, pripísuje si na svoje konto 5 bodov.